Dneska vám ukážeme, ako vyzerá deň nás, ľudí, čo ideme do starého sveta. Vstaneme, pripravíme si raňajky, počkať, zopakujeme si náš plán a nastupujeme do našej lode. Keď dáte like a odber, tak uvidíte, ako Pink skočí dole. Dobrý deň, takže dneska som tu, aby som vám vyveštila budúcnosť. Veľmi zlá, všetci tu zdechneme. Spooky orby, necítim sa tu dobre. A poďme dole. Ľudia, dostávam tu PTSD. Modern flashlight! Čo tu máme? Zase mixér. Pána mixéra, ježiši! Bro, ty si do mňa na... Mixer nás uväznil. Zdechneme, lebo nemáme kyslík. Bro, what the hell, nič sa... A potom, ako sa vrátime domov, hodíme sem kameru, zoberieme stadiaľto disk, Biba je stupid, teda Pink. A potom to uploadneme na SpookTube a pozrieme si vaše komentáre, lajky. Do not steal, trademark, máme trademark na tejto rutine, hej?